Kde budete 4.11.? Ja kde budem? 4.11. Budem podľa toho kedy. 4.11. 4.11. ja budem cestovať do Trnavy. A tam čo budeš? Tam budem hrať. Ja neviem, kde budem, ale dôležité je, kde budú oni. 4.11. Buďte tam, kde my, lebo my budeme v Trnave, v kine Hviezda, kde môžete aj v predpredaji kúpiť lístky. Budeme tam o 19. hodine. Je to 24. februára 1518. Nie. Hneď potom. 4.11. Toto sme ešte nepovedali. Mali by sme na to upozorniť. O 19. Tak povieme to spolu. 4.11. Trnava, kino Hviezda o 19. hodine. Vy, my. Paráda. Si to už zapamätaj. 4.11. Sa pokazila či 23. februára 1518. Aj tak si to nezapamätáš.